Minister tu len je vedľa mňa. Ale ja som neho pozrám a nič mi nerobí. Hej. A to ešte raz musí... Aha, takže to rovno do očí. Ty normálne musíš vidieť do jeho duše. Poradne, čo je to engaged. Každopádne, čo máš na pláne? Rozšíriť to tu. A akým spôsobom momentálne to chceš rozšíriť? Ha. Máme dosť veľa toho nederoného. Nederoného, to sa mi ľúbi docela to slovo, nederony. Tak či to nerobíme takú nether tematiku? Nederaj to, hej? Nederaj to nemáme vôbec, že vôbec, ale máme tie... Tie bloky z toho nederu, no tak to... No tak tých moc teda naozaj nemáme, akože? Ne, nederak. Nederak, no. Takže robím takú, no ne, tematiku. No áno, čo na tej tematike konkrétne bude? My sme nenašli žiadny terrible forest alebo niečo také. Jo, ako tu dole som myslel, že tak dokončiť, hej? No, že tu proste niečo také spravíme. Počkaj, tak to ja mám veľmi dobrý nápad, ako urobím tieto dva rohy. Ja, keby mám tie bloky aspoň. Mám. Nemáme tu nejaké glowstone z toho nedru? Ja som niečo bral, počkaj, ja tu mám batoho asi. Aha. No, nemám. Tak som to pleskol do česti. A v česte to z nejakého dôvodu není. Kam som to dal? A fakt to je nesymetrický, tak tu potom niečo toto do rohu dám. Nie je to nesymetrický, som to hovoril. Toto takto nech to je také, že... Efekt nech to má. Že magnifik? Magnifik, no. No. A o tomto strefu. I keď nemôžem. No to dá. Nedáš tam tieto slaby? Toto? Tohto? Typu? Môžem, čo je? Že by si tam dal tie slabino. Dodám do ríci. Sorry. Indeed. Veľmi dobre. A nudím sa, takže to dám, že... Necropix. Ešte to mending jedenkrát mi chýba, ale to bude len dokonale. Sem sa kom ľúbi to, čo som spravila. Kokos damage 10 normálne mám s tým. Au! To nevyzerá zle. Teraz to vyzerá tak, že proste dojdeš a... Oh! Joj! Ah, portal. Tak ale ne, pôjdeš rovno, nepôjdeš jak opitý človek. Ne, čo si blázon. Ne, vôbec. Každopádne, no však. Možno začal by moc Diamond Boy, ale však nevadí. Máme za krvu. Každopádne, ideme, ne? Kam teraz? Do jaskyne. Potrebujeme diamanty. Železo v prvom rade. Lebo nemám žiadne. Reálne žiadne, mám že dve. Hej, tam to končí. Môžeme, len si zoberiem veci nejaké. Určite áno, budeš potrebovať. Počkajte, nemám ešte... V tomto celom playthrough zlatú mrkvu. My ani tie mrkvy nemáme, čo my sme všetky proste oné zaskladili preč. No jasné, je 14. Dobre, kde je taká najbližšia jaskyňa, ktorá by bola hodno preskúmania? Počkaj, čak, počkaj. Tam máme tú roklinu, ktorú sme nebyli preskúmať tu. Týmto smerom. Som im Maria, alebo ja tam vidím práve, že iba je... Ty také by, že zomre. Ty už si pri tým slete. Aj v jaskyne. Dobre. Počkaj, to nejakým skúsim spôsobom to takto vodu na to. Hello in the dark, good sir. Dobre, tak som trochu poštenejšie. Dobre, áno. Takto presne. Špina má ešte väčší damage. To čo je, železná rúta, či čo to je robilo? Sor. Robu. Aj mi XPčka, aj mi XPčka. Áno, daj, ešte. Bor. Poď, poď na mňa. Tak, veľmi dobré. To bol lapis. Počkaj, ja len zoberám redstone kvôli... ...sp. Hej. The block of raw iron. Hej, proste, len tak v jaskyni leží. Tam proste nájdeš. To sa nejaký stáva, no. To je to celá cool, ako mohlo by sa dostať takú, že nájdem toho iba... Mineshaft. Mineshaft?
Oh. To som povedal Mannschaft, ty kokos. Mannschaft. Mann. Mannschaft. Und schafft man. Oh! Hello there, good sir. No luck. A v ňom Fire Aspect. A diamantík jeden. Fire Aspect? Fú. Dobrá, kokotka. A dvojka, mám pocit. Hej. Dvojka? No to dobrá. Čiže to maximum, ne? Viac nemôže byť. Ne, je trojka, to je dve dvojka. Iba dvojka, mám pocit, počkať. Fire. Hej, je iba Fire Aspect, dvojka to maximum. Tak to je dobré potom, fúha, dobré. Indeed. Na meč, pohoda. Tomu ver. Konečne budem vedieť niekoho zapáliť, bude zo mňa žhavý, ako sa hovorí. Tak koľko tu je železa? Ja len dobré, ber. Potrebujeme ho pomerne hodne. Potom keď si štujú lápis na XPčko. Ja tu akurát samé zlato berem, lebo golden appka a také veci budú potreba. Tam samé diamanty doríte, to prvýkrát čo má to takto šťastie a to bude že jeden. No dobré, tak sú dva, fajn. No, tri. Robinka je. Nehovor mi, že tu je vedľa mňa... No, môj bože. Lebo ja som... Tu mám 300 železa, ja nechápem ako... Dobre, ne, vôbec ne, ne, nerozumiem. To bolo u koho? U teba alebo u mňa? U mňa, nerozumiem. Čo si blázon? To počujem až sem. Čo to je? Neviem, kde to je. Dobre, toto je veľmi nepríjemné. Bráško. Toto je nechutné. Vidíš to? Nevidím to! Ja sa bojím jak hovado. Najprv to bolo tichučko u teba a zrazu to bolo proste ku mne až došiel ten zvuk. Našiel som glowing berries. A name tag. Ja som našla podľa mňa nejaký oné. Máš čo? Iba so železom, to není možné. Ja mám nejaký magnet... Všade je železo. Magnet item in the back... Čo to je? Magnet item in the backpack at range. Lol, to sa môže proste na nejaký backpack a proste oné, budem... Melon seeds? Chceme melon? No, zober, nemáme niečo. Lebo však to sa dosím tiež zatradovať. Tiež si myslím. Dobre, idem skúsiť ísť preč odtiaľto. Poď sem bližšie. No som. Nevedel si by si ísť sem, pretože tu je extrémne veľa železa. Idem sa nejak k tebe pridať asi. Ja, ty si pri mne. Pretože ja mám stack a 27. Už iba z tejto jednej uličky. Ty si reálne že podo mnou. Jednu uličku. No tu. Vítaj. Ty kokos, tam máš akú temnotu, čo si blázon. No, vidím, pohoda. Tuto čaj, kde vidíš to diery, to je železo, hej, aby si vedel potom. Keď prídeš som toto tej uličky. Tak to, čo tie sú diery čaj, tak to bolo železo. Aha, tak tebe je dobré. Tak potom toto je výška, v ktorej je žele. Dobre, to je, už som si myslel, že to je niečo iné ako skeleton. More, však tu som bol ja, hore, akurát. No poď sem, toto je tiež zase železo. Nerozbilo sa mi, wow. Dobre. Pomoc! Ty kokos, toho železa tu fakt koľko je, ty si blázon. Mruši, verím. Hen! Ty kokos! O, ešte zlato. Mám ďalší backpack, wow. Dajú sa aj zlaté melóny, ne? Čo si práve povedal? Zlaté melóny. Normálne, keď dáš zlato, skombinuješ, ako máš zlaté mrkve. To som nepočula. Ty nevidela ešte zlatý melón? Ne. Ja viem, že sa ten melón využíva na kraftenie, ale neviem, či sa dá jesť, uvidíme. Ne, na kraftenie zrovna, ale na... Keď robíš pokusy, hokusy. Tak to som ešte nepočula. Počkaj, áno, viem už. Tak to nechám tebe. Alebo môžem ti. No, bolo by dobré. No, takto to bolo na zemi, všade okolo. Však ja si pozerám, čo si blázen. Ok, nice.
Dobre, ja mám stack 49 železa, všetko to ukladám teraz preč, tie dôležité materiály. Ja mám stack 42. Mám aj nejaké kolejnice, kebyže náhodou? Wow, toto je veľké. Ne, serem na to. To bolo tiež veľké, akože. To znelo veľko. Môžeme začať naraz. Wow. Keď sa pôjdeš pozrieť sem, tak akože to je extrémne veľké. Tuto. Jasné, wow. Jesus. Čiže my sme sa niekde dropli, čiže sme úplne, nehovor mi, že by to úplne inak vyšli. Tie diamant... Dobre, počkaj, tu je redstone, to sa zoberám. Dobre, ono, je to tu niekde, neviem kde je, ale. Počuješ to? Hej, počujem, ja sa neviem, či sa neviem, tam hore. Vidím dva diamanty. Ja tiež tu jeden a... Ty kokozáte, aké obrovské. To pekné to tu je. Je, ako hovado. Určite by to... Prvé jaskyne, čo sa mi asi ľúbi. No. Mne ne. Ja som postal takto voľné k tým diamantom ďalším. Toto jeden si nehaj. Dobre. To znel trošku sebecký, ale... Ja, to akože znelo veľmi sebecký, ako pre mňa. Toto som tak reálne, ale jeden. Iba reálne jeden? Ja som myslel, že som bude dva. Určite. Že pod sebou. Neviem, hájem cez vodu, to som docela. Ty mňa tak chytí dveler, ty vole, ja už to vidím. Tak, mám to. Ty, ešte teraz som tak zlako, že po mne niekto uteká. Zoprav sa spálne. Skeleton! Jaký heavy metal, nerob. Ne. Dobrý. Ty jo, to je dobrý heavy metal. Ty, ale počúvaj, on dostal 67 rán, ty kokos odo mňa. Padlo z neho niečo, alebo sa, že to vynitla? Nie, mám plné práve, že, takže ja nemôžem zobrať nič. Tá jaskyňa tam nekončí. Mečom. Ale chodte do ryti, už. Myslím, že asi naša taktika, ako toto odídeme, je, že hora ísť iba. Pretože mám pocit, že sme sa absolútne stratili. A myslím, že to už stačí napíť, že nie je len pocit. Mabo, what? What? Počkať, ej, hoši. Brzdite. Oh. Good man if I do. Oh, ale do mňa dávajú sa damage spiny. Ja sa divím, že to není uhlí absolútne. Takže vôbec. Tak to dneska nebýva byť uhlie. Á, diamanty. Sista. Lebo za mojich čias diamanty, teda uhlie bolo všade. No well then. Absolútne nič nevidím. Ani nikoho. To bol len plný poplach. No to je pre istotu. Istota, istota. Nikdy nevieš. Oh, to je nižšie. Pomeň ešte tu, ja si myslím, že zlato budeme určite potrebovať. No tak zlata mám jak nasraného pre mňa. Ja som na tom so zlatom asi tak, jak so železom práve. Sere ma to uhlie, ja ho potrebujem. Nemám torče. Chceš torče? Ja mám 42. No, ja nemám toľko za... To nebude voľať podľa toto. O. Problém je, ja sa snažím nájsť, ale ja nevidím. Lebo toto je atmosféra len dvelera. Bráško, toto není nič iné. No! Toto neurobí Enderman vedľa mňa. Tie si myslím. Nemyslím, že má taký hrubý hlas. Aha, on má batoh! Kto zas? Koľko má HP? Není on, nemá on batoh ten Enderman. Má! To si blázne, že prečo není mŕtvy? Ejo, kľud už. Skadial. Enderman má batoh, ty vole. Ak ty si blázon, oni ten batoh dajú na každého moba, čo existuje. Čo, prečo ne? To má... Čo to je? Nie tento zas! Pohode. Ty kus! Pohode si! Tam je uhlie! Ne. A kde je ten ba... Jo. Nemáš la... Ja mám lavu.
On plave v lave asi, čo? On je the danger in the darkness. To trošku vyššie asi by som povedala. Či nejde? No ja som skoro zomral, mal som pol hápka. Ja tých malých pavúkov nenávidím. A ešte majú poison, tý kokos, to je hrozné. Tak. Poď. Ja som zlákal toho zvuku, tý kokos. Zlé je to, že som pri nejakom hrbole, ty vole. Že nemám rovinu. Čiže on keď pôjde hore, tak aha, ho proste to, odpálí preč. No. Dobre by bolo, kebyže mi ho necháš, potrebujem si dobrý kompáč. Tak pôjde, nechaj, nechaj, zobr si ho. Chcem ho. Aha, tu je to uhlie. Tak vidím, potom tvoje uhlie vidím. Prosím, zomri, braško. Ešte tak nepríjemný zvuk. Dobre, on nice. Je dole. Nemá tak veľa HP, zmrtuš. Jak si pamätám ja za mojich mládi. Dobre, zas kokos, 5 sekúnd. Kokos, som myslel, že to není uhlie, keďže to nedáva nejak spečka. Ale tam je potom ďalšie uhlie. Koľko bolo? 16 uhlia. Môžem z toho všetkého rovno urobiť torča, lebo ako... Radšej urobím one. Chceš torče? Poď sem. Ešte tu je uhlie. Ja hľadám teraz diamanty. No bože, železa už sme none dokopali asi. No v tejto výške už asi určite áno. Tu máš one torče trocha. Nechceš používať ten svoj netherite krompač? S tým mendingom? Netherite. No netherite. Jaj, ty máš... Ale nevadí však, ale máš nemoj efficiency, nešak to je to isté. Netherite reálne iba pevnejšie, to je všetko. Dobre, toto si myslím, že už bol spieho spawn. Lebo sa reálne prechádza teraz. Problém je, že ja ho nevidím nikde. Ani ja. Inak ja mám furt... A nie to taký zvuk? Ja to spochybujem, tu niečo proste, niečo tu chodí. Ale ja neviem, či on teraz sa s nami zahráva. No. Zahráva. Myslím, že to je Hizel. No nič. Ja sa nevám torču v ruke, lebo fakt nič nevidím, ty vole. Ten creeper za nami nikto nebude komentovať, ne? Ja si ho nevšimla pri mne, aj tu je ďalší. Bro, ja keď si spravím netherite-ový meč. Ty vole. Poď sem nižšie trošku. Čo to je? Nehrozí, nehrozí. Nie? Kumi sa dá pomerne jednoducho dostať. Veľmi moc jednoducho, moc jednoducho, moc jednoducho. Čo to je? Dobre, no to... Ďalší sa spal, no. Normálne bude copyright. Čo? A je k tebe. Ty si blázon. To je aké obrovské. To ne. Neexistuje, bráko. Je. To je špi... Ja by ma nohy vidieť. Ty tu vy nether quartz mi, ty kokos, poď pre mňa. Tam aj. Kámoško. Áno, bol lapis. Ja som čakal hoci, kde ten spawn. Poď pre mňa už. Fuj! Ty vo... Vieš čo? Koniec? Bráško, počúvaj ma, hororové filmy je jedna vec, ale hororový Minecraft na to nemá fakt úplne nič. Pýtaj. Oj, dobre. Teraz ma skoro zadusil, lebo som myslel na mimora. Mrdne ma už. To je nenormálne. Koho nápad bol ten Minecraft, segra? Dobre, prestaň šetriť tie veci, pane Bože, daj si urob krát diamantom, mi všetko robí už, pane Bože. Čiže máme dosť diamantov, dodu? Nemám toho, dobrá. Kodas. Dobre, máš diamantové hada na meč a krompač, ne? Či? Ale šetrím však čo. Toko, čo tam je tie XPčka? Čakaj. Asi tam zomral ten squid, alebo to. Možno, to je? Ale už sme sa robili kolečko, takže sme späť. Joj Bože, ten tického to... To je najotravnejší prísaha mob v celom Minecrafte. Dobre, myslím, že akože stačilo oného. Dvelerovania. Ty vole.
to, ja chytím Sherlock z toho skeletona ešte chvíľku. Kam si myslel? Tu. Ja to si dobrá. Tebe pozerám, obožek. More, ale ten skeleton je otravne hovado. No, vidím dobra. Diamanty hore na streche. Hore na strech. A dosť. A dosť. Áno, idem k vám, bože. To je neskutočne, ja si zoberiem krompač do druhej ruky, nech sa mi dobíja. Dobre! Takto. Bože, ja som nejak populárna tuto. No je práve som ho fakt ito krompačom, ty si robíš srandu zo mne práve. Oh, hello! To je neskutočne, nič nevidím. Ja prisahám, ja nemôžem absolútne z týchto mobov získavať tieto XPčka, pretože po každé... Ty smrť, poď sem. Tak. Teraz to bolo efektívne. Zabite. More! Čo sa furt deje? Je to Herobrine. Je to zombík. Zaseknutý pavučine. Čo ja už hore učiňujem, že ja ten shield ani nepotrebujem, bráko. Kde si? Tu hore. O, čo tam robíš? Bol tu diamant. Jo, to bol ten jeden diamantík, po ktorý si zišla. A tam je ďalší. Ne, na ní už zber. Ako tí pavúci sú extrémne otrávne, ako o tom pokoj. Oh! Ty kokos, dobre to bolo tesné. Dva diamanty, okej. Okay. Skeleton, počúvaj ma. Čoho je dosť, je dosť. Ja ho nevidím, ja ho neviem trafiť. Bohača. Tú much zvuku. Tú ja much? Ja tu prostala. No, môj krompač ide viacej hore, to sa mi veľmi páči. Ale veľmi. Ešte ten Unbreaking 3 na ňo a nesmrteľný krompač, ako sa hovorí. Kde som zas? Tu som. Keď pôjdeš sem, pozrieme to tu. Toto je neskutočne, my sme v ríti proste. Už nevieme ani odkiaľ sme prišli. Lava. Oh. Nevadí, pohoda. O, to vyzerá sol? Ty koko sa vyzerá cool, ale hej. Prečo to vám torče pri lave? A dosť. Ty vole, to je pekná. O! Chce zabiť. Fik hrtiš. Oni ne a nie zomrať. Čak nebol to ten posledný... Nie. Nie. It's kade ľahšie. No. Není zase. O, máme tu ametist. Nice. Koho? Pekné, pekné. Jaký armor? A to... Oh. Jasné, armor, že máme. No, však ja už zachopoval, no to som mal dosť, ale tak nevadí. Tu je tá... toľko, kámo, vidíš to železo? Ne. Čo? What the f... To ne... Ty kokos, ako tak to ne asi. Ty, ja nevidím nič, ty vole. Ale toto vidím. A nie. To vidím možno až moc zobra. Á, diamanty, poď sem. Čo, zober ich. Ty kokos, to koľko je tých želné železa a dosť. Áno, však to železo vlastne. Ty blázen. Takže... To much. No re, iron diera. Okay, tak ja to začnem zbierať. No však pozbierať, čo nezoberám. Ale to je veľa, akože fakt. Dobre, to nechcem. Chvíľku sa nepozerám. Chvíľku sa nepozerám, že tam spálne niekto. To je nenormálne. A tam je ďal... super. Máš všetko, čo padá dole? Hej, pozerám. Pozbieram tak. Ako ja som z jednej strany rád, lebo teraz počkať. Ide o to, že tu máme, že... Eja. Máme tu sentrinu. Keď sa nechcem mi moc rob... To bolo za mňa, to nemôže sa spanúť za mňa. No ja teraz sa to začne naháňať, ne? No. Asi by som to vypla. Haha, kamery. Poď sa do tohto rohu.
Ja som v jednom. Ktorého rohu? Tuto. Ja ťa nevidím. Zasvetuje čo? Tu. Dole. Tu. Jaj. Ty kokos, to je tak nepríjemné na oči. No, počujem ho, tak preto. A tu nič. Mám že 5 brambor. Nemám 29, chceš? Pozriem, či nemám ešte náhodou niečo, ale ne, nemám. No, mám ešte 4 stejky. Čiže mám ešte vyžiť troška, 5 minút. Potom pôjdeme hore už. No však kokos, máme toho dosť ako za mňa. Potom už zase vycraftiť z toho železa a gunpowderu nejaké tie oné. Míny a je zase len do nedru. Nazbierať niečo. Nejaký, dúfam, že nejaký netherite alebo potrebujem si urobiť netherite meč. Dobre, idem. Čače, kľud. Chill! Kokos, koľko ich tam je preboha? Bože môj. Ježiši! Ja tu ťažím železo, more, nehajte ma. To je normálne. Aha. Bože, nenehajú ani dýchať človeka. Ale koľko ich tu je, halo? Počkaj, zoberiem takto. Dobre. No. Idem. Taká vec sa stala, že som pred nimi sa snažil utiecť, ale vieš, keď je tma, tak dropneš do pavučiny. No to je tu much, akože aj na mňa už. Kľud. To dáš? Ďakujem ti. A ja som na ranu. Trošku na chvíľku. Už by som mohol presa blikať konečne, ďakujem. Ja som mala pohľadka teraz. Vyvedela asi skladanou momentálne. Posled tu týka, ja by si vedel. No, už dajte pokoj. Nie, vôbec som nepadol dole. Tak ty si úplne... Ale ja som padol naspäť, lebo toto všetko otorčované. Nevedel by si prísť hore? No jasné, jak? Neviem. Ja nemám ani perlu, že by som sa vedel portnúť k tebe. Dám ti bloky? Ja mám bloky. Tak poď hore. O! Je! O! Žiješ? Ty kokos, ako no, ledva. To mám rdi, ty vole. Jasné, že mám, no jasné. Boj bože, toto je nenormálne. Nemám rád týto pavúkov. Kde mám ísť? Ďalší! Hore, tuto, hore, tu. Potom som nad tebou, tak tuto hore. Zasvieť torču tam, prosím ťa. Aha, tam si. Veľkom. No už som že na mese, takže... Čo so mnou nevyzerá dobre, mám už je 3 mesa. Čo si sa post v tom vôbec? Čo? No, poďte sa pozrieť, tam je trošku, tam je veľa. Viacej, by si si mal, akáže... Kouli. Niekde si zdravé, hej. Tu je zombík, villager. Ko toho by som aj nehal do ryti. Ja by som on... Ty vole. Ja nechcem zabiť toho villagera, ale zase nemám šancu dostať hore. A ja, že to za chvíľku asi vypnem tých vole, kvôli tým skeletonom. A dosť. A dosť už. To čo si plázon. Ja budem zase dole. Dobre. Dobre a... Zabij. Nehytne ma. Dobre. Kde si? Bojujem o život. Seriózne, ale... Jo. Nemám jedlo. Ideme hore. Ale ja potrebujem jedlo, ja blikám. Na... Srdiečko, môj srdce sa to nezvláda, ďakujem ti. Je po tuto. Kaď ak chcem ísť hore? Dobre, teho by som zrešil, bo tam ich tam toho je moc veľa. Kde? Yeah. Holy Jesus. Mobol. Čiže je tuto. Prosa rovno hore. Hej. Rýchle, ešte skús. Pohode. Dobre, potrebujeme viacero tých blast furnizov, ak sa bude dať. Opodstatne. Á, ja mám ten Endermanov backpack. Čo v ňom bolo? Nič. Befo je v ňom. Ja mám 3 luky pre to napríklad. Zo skeletonov. Jeden rozbitejší ako druhý. Ale čo mám? Nemáš na to kolenicu? Hej, nie, jedno. Nebež.
OK, sorry. Ja nemám tie konice. Aha, mám tu rôznu za zakla. Si čo si ich zobral? Kto prosím ťa potom? Kam idám? Na čo? Oh. Inak vieš, čo by sme mohli... Ojojojojojoj, do nedru. Ten do nedru? Áno, ale do nedru a zobrať ona. Ten vláčik s tými kolenicami, vieš, a vlastne tam budeme ukladať tie bloky, alebo... Pozor na tieto kvetiny. Ty na krypra. Dobre, ja potrebujem nejaké to železo, čo sa práve vôbec neurobilo, že? Každopádne potrebujem... Gunpowder. 9. Tu zmení plná česta, len neviem prečo tam sú veci, ktoré patria do česky, ktoré presne bude na nether. No, akurát. Nemáme dosť veľa lukov, máme náhodou. No hej no, a k čomu nám to, keď nemáme na nich žiadne upgrady? Nemáme infinity, nemáme nič. Ha? Pravda, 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 pravda. To je. Ten villager, ktorý on, no mám vlastne dve už práve, ten villager, ktorý tam bol, že... Á, je bez práce. Tak už, jo, nemá robotu. Páči. Ja ho plesknem tam do tohoto rohu, ako chceš ty, alebo kde ho chceš, neviem. No čo, nech sú tam traja, traja. Ja tu teraz nemám ochradené tie veci na to. Pôjde, ja to nemám zatiaľ, či čo. Mám tie melónové semiačka, a to asi budeme rozširovať neskôr. Série, tejto, tieto celiony. Ok, mám ešte veci na to. Barakodom. Čekaj, ja to musím robiť. Ten herobrán mi furt uteká, prosím, sa objaví a uteká hneď preč a padne. Dobre, čo chceš potom? Dobre, že možno to preč, aj? Tento nemusíš rovná dosť preč, ale tak... Ah, troška ešte vypíšať, čo je toto. Und ďalej. Nechcem mu dať... Ja si toto môžeme dať preč, ne toto? Čak, ale čo, však tento to má... Ale keď to má preč, tak to ne... Ja tak nepôjde preč. Ja viem, že mu to nepôjde preč, tak ale vyzerá to som tak, že aspoň... Ejo! Kde si? Nikto má niečo, vieš. Bro, ten keď po nás sa rozbehne, kde? Neviem, kde je. O! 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 Čo? Jaký nálec si práve dostal. Ty kokos, normálne Boeing som dostal na mňa. Počúvaj, ten fire aspect by som si mal plesnúť na ten meč. Mohol. Well, hello there, good sir. Ježišmarja. Wow. To ešte toto bolo, hej? Ideme do nedru pozrieť, mám ty kokos, koľko ich mám? Počkaj, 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 počkaj. 27. Mean. Máš nejaký... Ne. Máš nejaký gunpowder? Jak to? Že nemáš gunpowder? No, nemám. Jak to? Ja neverím tomu, či si hod... Ja mám 12 ešte. Dobre, uvne. Ty vole, máme že 63 min. To som teraz tak strašne wasteol, ale nevadilo by sa mi to. 63 min, vieš čo 63 min? To je normálne, keď budeme mať šťastie, čo nemáme, ale budeme mať šťastie, tak máme armor normálne z netherite-u. Dúfam. No, tak to dúfame. Áno. V množnom čísle, v omnožnenom čísle. My nemáme zase pumpkiny. Nemáme, no. No fakt za melóny predávajme rady, ty vole, mali by sme... Joj, rozšírieme potom tú záhradu. Tak máme, ale tak rozšírieme ju teraz, môžeme ísť rovno to z netva potom ono... Ale potrebujeme na ten melón silk touch, moja zlata. Nech to nevycraftíme. Nevybereme tak. Mám dirt? Dirt? Kde je ty kocin dirt, to som mala? Kašli na to, ideme do nedru. To, co sa mi extrémne páči, ale ten portál je tak ne... Asi tak urobené nejak, no. Yes. Ne. Zas ty vole. Ona nás chce zabiť s tými kvetinami. Ona nás chce zabiť s tými kvetinami. Oj! Nie. No, daj. Čo strieľaš? No. A ten dirt, ktorý práve ona... Kde? Kde?
ty, ja mám normálne teraz... Ty smrt. Ty počúvaj ma, toto bola samovražda teraz momentálne. Toto bolo zmetkovanie 9. úrovne u mňa. Tak chcem ho zabiť. Chcem ho pochovať. Nemôže tu byť. Tá sentry by ho teoreticky mohla dať dole. Luk máme. Dispenzor nie je problém. Tieto bloky nie sú problém. Toto je problém. Toto není problém. Čo je toto? Toto tiež není problém. Dobre. Takže defense system. Dobre, začnem týmto po poriadku. Takže tri tieto. Dobre. Tam je nejaký barrel. Tyk. Had. Dobre. Nemal by ma vidieť. Teoreticky. Ty kokos, ale to keď sa stmelo, mňa normálne zalialo realite. Akože. Dobre, takže po poriadku. Takto. Dva diamanty, toto potrebujem. Takže jeden blok. Pravdepodobne asi cobblestone alebo andezit, ktoré by, andezit by sme určite 100% mali mať. Toľko aspoň teda. Nehovor mi. Ja prerábam dvere a práve som sa skoro reálne že dosral. Pretože proste capek sa spávne pri baraku. Proste tma a ja som mal tlačítka mimo, takže som ja som bol vonku, ja som bol vymknutý. Tak kokos, vie si predstaviť, jak som začal matať tlačiť toto, ja keď si vystrašil, ale si kľúče ty vole, vovačku. Ajaj. Ja sa snažím robiť centrigánu, aby nás vedela taká ochrániť voči hoci čomu. Tak paličku, dva, áno, mám pocit, že takto je, takže takto. Takto, tu. Aha, on tu je. Yes, mám to. Tak, vonku teraz... stojí. Viem. Preto tam chcem dať tú centrinu a teraz čo? Ja som ho pozrieval, ani že robí. To je už reinforced. Pro ten dispunzer, myslím, že damagenutý luk by fungoval ako dispunzer. Jak sa robí dispenzer, ty vole? Počkaj. No dobré, hej, dobré. Týpek tu napísal, I'm watching. Cedovku. Tak mu povedz, že OK. Nemám cedovky. Nemôžeme sa s ním to rozumieť. No. Oh, dispenser, dobré. Čo bolo to ďalšie? Toto. Oh. Ty si jeden big rekt. Sa nemýlim, to je takto. Takto a teraz je 3. Yes, máme sendringu. Dobre, máme sendringanu. Indeed. Čo teoreticky je? Ma nevidí? Máš lde? Počkaj, skúsim takto, že... Mám aj šíp, fajnovo. Dobre. Aj mudrá. To bol posledný. Luk, ale... No, nepoviem sa. No tak, poď. Ten herobrán je vedľa. On je staknutý. Nice, dobrá, ten je mŕtvý. Každo herobráne... Wow, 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 wow! OK, understand, nebol ho vykať, hej. Každopádne ten dweller, ktorý bol vysoký tý kokus jak polovica jaskyne, tak toho sa bojím, že sa reálne spawnia aj tu, na povrchu. Každopádne. My sa tak rozkladáme úplne všade, že to až chore, ty kokos. Ty si to bol tak dobrý nápad inak dať sem tie hodnivé kvetiny. Lebo zrazu si pôjdeš, zrazu diš, hore. No. Wow, ty... Ty kokos! Dal som si mňa nájsť. Tak sa zvlákol, že musíš pribrať. Ty kokos. Každopádne, poďme aspoň pár min teda odbuchnúť do toho nedru. Som dostal poslednú. Ale som ľúbi tento ony. Som robil Design. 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 Cítim jak Nemec. Design. To znamená nemecky. Jojo. Ja, Design. Porady Design. Teraz, jak to tu bolo? Teraz ješ takto.
Tu dole. A potom ideš sem. Mal by som to robiť nejaké neotorčkované. Ty brut! Ty sa z sebe dostal! Špina. Jak môže hore, čak on je... Daj si niečo zlato na seba. Ja vlastne, ale on je brut, on po tebe pôjde aj tak. Well then, hello kiddo. No dobré, tak to by to bolo. Môžeš ísť sem? Počkaj. Kde si ty? Počkaj, to odpalím, zistím. Počkaj, kuriózne. No, minister lava. Dobre, mám jeden. Ne, to okolo nehaníš. More, to len klikneš to efficiency 5 a takú dieru urobíš do oného. Do sveta. Vždycky iba 4 urobíš, hej? Nemusíš urobiť viacej. Podešte. Toto bolo moc blízko, toto bolo moc blízko. Keď sa náhodou podarí, že odpáchnem hentú prvú, tak táto padne ako vada. Tak. Dobre, dávaš si tu profesionálneho pyrotechnika, prosím ťa, koľko bude moja mesačná mzda? Mzda? Tuto. Potom tu. There is no more empty slots. Dobre. Tak, dobre. Odpálime toto, čo sme teraz urobili. Ten grávil, ale to dobre docela zagrávlovalo. Také poďme ďalej. Išiel by som troška do vyšších časí, lebo ty si príliš nízko. Opäť bloku, keby žedeme vyššie. Tuto. Že urobíš trošku oné schody ešte. To by jedna nezabilo. Tak môžem to skúsiť pokladať, ja. Aspoň sa naučím, jak sa to robí. Daj mi aspoň polovi. Mini, tu máš to. Nebudeš to robiť ty, tu máš mini, hento. Henta access tool, proste položíš mínu. Hej. A klikneš na ňu pravým. Na myške. Tým pádom si ju ako keby remoutneš. Tak. A potom jak to ono? Potom hentým, čo máš v ruke, to modré. Čím si ich remontuješ, to iba klikneš do prázdna, tam sa ti ukáže, že koľko máš míň položených a tam máš potom detonate. Máš tam nejakých 5 možností alebo koľko s tým, čo môžeš ono urobiť s tou mínou. Tam máš normálne ešte obrázok, čo boom. Neexistuje, že to nevieš, nebudeš vedieť. A keď ešte napíšeš, že remote tool má plno, tak tú mínu, ktorú ti nepôjde dať, tak ju musíš zničiť, ale nemôžeš ju zničiť blok, lebo vybuchne. To ťa zabije, insta-kill, hej? Takže musíš tu minus zničiť krompáčom normálne. Najlepšie diamantovým. Tak a teraz najlepšie, keď to odpálime. Ty sa ťa pozrieť do prázdna a zdať detonate. Tak dám všetky detonate. Však tam máš, na každé. Bum, ideš. Za mňa jednoduché. Hej, čo hovoríš ty? Zatiaľ nič. Podľa mňa to tým ničím aj ostane. Čo si myslím. Ty vole, to vyzeralo jak nejaký oný animatronik z FNAF-ka, ten pigment, jak tam stal. To je veľmi dobré na urobenie z toho krompáču naspäť, ty koľko zaujímavé, pomaly on je hotový. No môj bože. My to normálne celý nether predierkujeme. Ty som čo robil ani nejakú jamu, tuto. Ja, no, to som to, že som to tak primrdane osvetlil. No dobre, super, máme že jeden, tak sa nemýlim, hej. Jeden ancient debris. Potrebujeme ešte aspoň, koľko, dve? To takto ideš na začiatku. Chujevina. Ne, tu ne. Wo. What the fuck? To nie je nejaké... Zaujímavý materiál na plávanie pre mňa. Krv. No. Ježiš, nebuď profesionál, pane Bože. Mi to. Nevyšlo mi to. Čakaj, jak to bolo? Co to rolo? Hej. A terrible fortress. Teraz sa šuknem o to. Ja už som aj terrible fortress. Sú tu aspoň blazovia, alebo ty vole niečo potrebné? Lebo ja tu vidím vážne, že ne. O, tam je obrovský cube. Kumberis. Wow. Našli sme totálne na ho. Aho. Možno, že pod spodnami niečo bude. Áno. Dobre, toto bolo možno troška prešlap. Ja som rátal s tým, že podo mnou je oné, ne? Ty kokos. Takéto kolo bloky, ne? Ne, je tá chodba. No tiež to je MKF. Bro, ja už nekto čím pod seba. Tak to čo to je za to fakt? Preto je taký terrible? Terrible. Tak ideme niekam inám. It is horrible. Crazy hamburger. Doskočím. Ne. Nehovorím, že si... Dobro. Jak si to uvedomilo neskoro, proste by som sa zarezal.
Mne sa tam ona dá trochu. Ako atmosféra toho pekla je veľmi nepríjemná. Ale chod akam. Ja to všetko neviem zničiť. It is horrible. Crazy hamburger. A ja som to navedel zničiť, 5 sekúnd. Potom si prišiel ty a si mi zničil deň. Dobre. It is horrible. A ja sa berem naspäť domov, pretože už sme moc ďaleko od toho a ja nie som zrovna dvakrát človek, čo dokáže sa orientovať ve smeroch. A poď mne začať strieľať svoje ohnie. Ja myslím, že potrebujem ja skôr. Kadeľ? It is horrible. Tadeľ to presne nie, ne, ale... Ne, tadeľ to. Yep. Po tebe? Samozrejme, že po tebe. Ja pokom prosím ťa, potom vždycky... Jak to, že to neviem odraziť? No! Dobre, mala som sa tak obetovať hnusne. Čiže to neviem odraziť? Váže? Váže? Jau. How to? Hup! Au! Nie dobrá vec s ním to máchať. No! To zase čo z nej padlo? Ježiš, to bol klasický powder gun. Poď ma oslobodiť! Eichen, dobre. Máme dve ancient... Netherite scrap. Potrebuješ ešte dva na to, aby fungovalo všetko. Každopádne, ja vám ďakujem za sledovanie videa. A ak sa vám video páčilo, určite nezabudnite zakliknúť like odber. A my sa vidíme pri... pravdepodobne ďalšom videu, v ktorom budeme toto všetko rozširovať, pretože je tu toho málo miesta. Villagerov pravdepodobne skôr robím nejaký bitch mod, stiahnem a budem tu... Habeme sa. Takže... S Bohom.